Hola, z Madridu sme na hlavnom námestí Plaza Mayor a náš víkend v tomto meste akurát začína. Plaza Mayor hostila nespočet udalostí, od býčích zápasov a popráv až po koncerty a trhy. Dnes je to rušné centrum plné pouličných umelcov, kaviarní a obchodov predávajúcich všetko od suvenírov až po tradičné španielske pochuťky. Jedno z najstarších námestí v Madride Plaza de Villa. Jednou z najpozoruhodnejších budov na námestí Plaza de la Villa je Casa de la Villa, ktorá bola kedysi mestskou radnicou. Táto elegantná budova pochádza zo 17. storočia a je krásnym príkladom španielskej barokovej architektúry. Toto je španielský kráľovský palác, ktorý je najväčší v západnej Európe a má viac ako 3000 miestností. Koluje legenda, že král Filip V nechal pôvodný palác, ktorý stal na tomto mieste, zhorieť a nechal si postaviť nový a väčší. Aj keď je to najväčší palác v západnej Európe, podľa pôvodných plánov mal byť dokonca 4-krát väčší. Táto katedrála, nachádzajúca sa oproti kráľovskému palácu, sa stavala až 110 rokov. Aj keď je centrum Madridu rozľahlé, najlepšie ho spoznáte na pešo. Mnohé z hlavných atrakcií sú v pohodlnej pešej dostupnosti a pri prechádzkach nasajete pocit pulzujúcej atmosféry tohto mesta. A tak mierime na ďalšie námestíčko. Sme na Plaza de España a tieto sochy znázorňujú postavy z najznámejšej španielskej knižky Don Quijote a jeho pomocník Sancho Panza. Je nedeľa a je tu fakt, že plno. Ďalšie z madridských námestí, tentokrát námestie Sol, čiže Slunce, práve tu sa nachádza geografický stred Španielska a bod, od ktorého sa merajú vzdialenosti na miestnych cestách. Páčia sa mi tu tabuľky s názvami ulic, sú také kreatívne a majú vždycky nejaký obrázok. Madrid je veľmi príjemné mesto, je tu veľa parkov a momentálne sme v parku El Retiro, ktorý patrí k najväčším a najkrajším a je zapísaný aj na zozname UNESCO. Nachádza sa tu 19 000 stromov na rozlohe viac ako 118 hektárov. V rámci parku sa nachádzajú rôzne pamiatky a medzi nimi aj tento krásny kryštálový palác. Toto je najlepší park ever, sú tu korytnačky vyhrievajúce sa na slnku. Kúpili sme si churros, miestnu sladkú špecialitu.
Trošku taký festivalový pocit v tomto Madride, sami pouliční umelci vedľa seba, zapadajúce slnko, idylka. Deň v Madride pomaly končí, náš program však pokračuje ďalej. Čo je príznačnejšie pre Španielsko a pre Madrid viac ako futbal? Mierime na Estadio Metropolitano na zápas medzi domácim Atletico Madrid a FC Valencia. Prvýkrát na futbale, nie je to úplne náš obľúbený šport, ale bol to super zážitok. Toto všetko sa dá v Madride zažiť doslova za pár hodín. Madrid bol si super. Muchas gracias.